se preteku bude robiť. Tak je to tu, ja to budem mať, nebo Však je slovo pozrej. no, však vidíš. Ale čo, už ide? No, má by byť. Lebo niekto to vidí. Piatok má byť. A čo, na Meli? Na Meli bol problém. Vymedzovacie sprúženky na spojke, ešte si. A že to nastavil, že to by malo fungovať aj s tým, len to nevie vyskúšať, bo tam majú ešte sneh. Teda neviem, a v meste už nie je sneh, vieš tu na, že všetci ešte, že no neviem. Takže malo by to byť dobré, hej? Malo by to byť dobré, hej, alebo možno, keď to vyskúša, a bude to ešte tak, že to nebude vyhovovať úplne. Áno, nechce ísť, ja som bol teraz skúšať, no čo som išiel s ňou hore a nechce. No prída, že... No, ona šalnoty robila, takže... Nechce ísť, ja viem, ja som už išiel na niekoľko a vtedy, keď som ju vonku štartoval, mu nechce ísť. Len strieľa, ale nejde. Lebo ona Ja to neviem, neviem.